Opera Slovenského národného divadla uvádza Giuseppe Verdi, dvaja Foscariovci. Dráma otcovskej lásky a štátnickej povinnosti na pozadí malebnej, ale i tajomnej atmosféry renesančných Benátok. Neopakovateľné Verdiho melódie, strhujúce rytmy a scény v medzinárodnom interpretačnom obsadení. Réžia Marián Chudovský, dirigent Friedrich Heider. V novej budove Slovenského národného divadla od 22. októbra. Generálny partner, mediálny partner. Tešíme sa na vás. www.snd.sk